Podľa nálady. To je celé. Naozaj také, že kebyže si mám jedno vybrať, tak v tejto chvíli ti neviem odpovedať. Je to naozaj podľa toho, že nálada, titul, s akými ľuďmi sa pracuje, naozaj je to veľmi individuálne. Je to naozaj také, že kebyže si mám vybrať, že do konca života chcem robiť iba toto, neviem v tejto chvíli odpovedať. Určite áno, pretože človek si povie, že pamätať si texty je jednoduché. A je pravda, že keď už to má človek určitú prax, tak je to jednoduché. Ale keď človek príde na javisko a hlavne keď začína, že je tam nejaká... Teraz som si všimol, že som si neupravil koše. Počkaj! Tak dajme to ešte raz. Hej, dáme ešte raz. Určite áno, pretože hlavne na začiatku, keď sa človek zaučia, keď v tom ešte nemá takú prax, že hrá každý mesiac, aspoň ten raz, dvakrát, tak keď príde na javisko, tak pamäť je veľmi kľúčová, pretože tam príde naozaj tá situácia, že človek chytí trému, strach, zrazu je tam publikum, idem to prvý raz a teraz v tej chvíli, pokiaľ nezafunguje tá pamäť, ale automatická, že už to naozaj mám niekde vnútri v hlave a už na to nemusím myslieť, tak tá pamäť vie veľmi zradiť. A zrazu to vie pokaziť aj celý herecký výkon. Človek môže byť miliónkrát pripravený. Pokiaľ na tom javisku to nefunguje, alebo nemá tú prax, tak mu je skúška aj 3 roky za sebou úplne bezpredmetná. Vždy to javisko ukáže, nakoľko sme naozaj pripravení. Zase záleží od titulu, že či je to moja hra alebo niekoho iného. Ľudia si často myslia, že keď niečo napíšem, že sa mi to ľahšie pamätá. Pravda vôbec taká nie je, lebo tam sa pridáva tretia postava. Už som hovoril v minulosti, že je postava autora, postava režiséra, je postava herca, ktorý má úplne inú predstavu ako ten režisér a herec to vidí úplne inak, alebo to nevie zahrať, alebo niečo z toho. A zrazu príde teraz tá situácia, že dobre pracujme s tým. Čiže texty sa určite učím priebežne. Vždy si urobím na začiatku takú selekciu. Ja som tá stará škola v tom zmysle, že vytlačím si texty, trvám na tom ako režisér, aby to aj ostatní mali vytlačené a zvýrazním si. Každú jednu vetu si zvýrazniť, každú jednu vetu si začať hovoriť nahlas, čiže učiť sa nejaký podtext, znamená to aj proces škrtania si nejakých slov, možno pridávania si citosloviec, skúšanie, hľadanie, gumovanie, lebo sa mi to nepáči, aby som sa do tej role čo najviac dostal. Tomu predchádza samozrejme naštudovávanie tej role a tak ďalej a tak ďalej. Počas tohto sa to učím čiastočne, potom je pravda, že príde čas, keď si poviem, že tak, idem sa učiť tie texty. Niečo už samozrejme v hlave je a potom sa učím priebežne podľa toho, ktorý obraz sa kedy skúša. A podľa toho sa prispôsobím, aby na ten dátum som to už naozaj mal v hlave aj už nejakú prípravu, lebo samozrejme prídeme na skúšku. Režisér samozrejme má inú predstavu a duprom tí iní herci sú samozrejme iní. Príde tam to do konfrontácie s tým druhým človekom, tak už je to o tom prispôsobiť sa tomu, čo sa tam na tej scéne deje a ako hrajú tí ostatní. A ako to chce buď tento režisér, alebo nejaký iný. Keď je to nejaký iný, baví ma to, priznám sa, viac, pretože čím viac mňa ako hercovi ten režisér šliape na ego, v podstate ma stále opravuje, mňa to núti tomu režisérovi stále prinašať niečo nové. Tým pádom to učí aj mňa. Čo je úžasné, o čo som žiaľ pripravený, keď tú režiu robím sám. A keď je to niekto s menšími skúsenostiami ako ja, má iný pohľad, mnohokrát možno o mnoho prirodzenejší ako ja, ktorý za tie roky tiež už má svoje určité koľaje. Je to rôzne od typu textu, či je to text, ktorý sa môže prispôsobovať alebo nemôže, lebo sú napríklad, ja neviem, veršované, kde to človek naozaj potrebuje vedieť od slova do slova, sú také, kde si môže pridávať, uberať. Vo všeobecnosti najčastejšie to robím tak, že keď už mám pozvýrazňované texty a všetko, jednoznačne chodím, mám ten text pred sebou a učím sa po veľmi malých častiach. 5 až 7 riadkov a tie idem dokola. Potom idem ďalej, ďalších 5 až 7 riadkov, učím sa takto celý dialog, alebo možno 2 takéto 3 časti a idem od začiatku. A jasné, že mi pri tom niečo vypadne a už sú to iba nejaké časti a už sa to dáva dokopy. Menšie kolektívy sú intimnejšie. Samozrejme, tí ľudia sa na jednej strane ľahšie kontrolujú, na druhej strane väčší kolektív vie mať na tom javisku o mnoho väčší efekt. Priznám sa, ja mám neskutočnú slabosť pre muzikály. Muzikál má určitú neopakovateľnú atmosféru. Je tam o mnoho viac ľudí, je tam o mnoho viac kostýmov, rekvizit, všetkého. Väčší stres tam je, o mnoho viac vecí sa môže pokaziť. Náš muzikál Starovan, pre mňa je to neskutočná srdcovka. Ale kebyže mám povedať, že chcem to ísť robiť znova, už by som sa na to nedal. Dal by som sa za iných okolností, ale nie keď si predstavím, čo všetko to obsahovalo tých 30, skoro 40 ľudí držať pokope. Dostať ich naraz na tú skúšku a podobne. Jednoznačne asi ten menší kolektív, pretože ľahšie sa aj alternuje a ľahšie ich dostane človek všetkých na skúšku. Tu je zasa dôležité povedať, nechcem, aby to znelo ako fráza, ale je to naozaj dôležité, že nič z toho by som nemohol robiť nebyť tých ľudí okolo, za ktorých som vďačný, pretože bez nich by to možno nebolo. Mám veľmi rád proces tvorby. Rád píšem, ale
asi najviac ma baví naozaj to, keď sa tvorí. Ja mám rád réžiu, pri ktorej sa aj ten herec niečo naučí. Či tak a teraz vyskúšajme toto, alebo napozeraj si toto. Čo ma asi najviac baví, je nejakým spôsobom mentorská pozícia. Keď sa ten človek niečo učí a zrazu keď má možnosť, že naozaj tam príde taká uvoľnená atmosféra a také niečo nové, že naozaj mi tie zimomriavky naskočia. Ja to mám často pri hudbe a presne pri tom, keď sa niečo podarí. Keď hercovi niečo naozaj nie je, trápi sa s tým a snaží sa. A konečne príde ten moment, že objavíme to ako na to. Keď zrazu niečo sa skúša, nejaká vážna scéna a cítime, že to nie je ono. A zrazu keď to prvýkrát naskočí. A keď to cítime, že všetci v tej miestnosti cítime tú rovnakú náladu. Asi najviac nejaká tá mentorsko-učiteľsko vedúca. Asi v tom sa cítim tak, že mám pocit, že dokážem z ľudí veľmi veľa dostať a keď sa otvoria, tak zrazu vidie ten pocit, ako oni sú nadšení z toho, čo sa im podarilo dosiahnuť, čo by sa im inak bez toho otvorenia nepodarilo. To môžem prísť večer unavený domov, ten pocit, ľahnem si a že dobre, ten deň mal zmysel. To je úžasné. Ja by som to prijal naozaj každému, kto nejakým spôsobom niekoho niečo vedie. Kto to zažil, myslím si, že vie, o čom hovorím a ten zvyšok to naozaj zažiť musí. To je úžasné, ale to nechcem zdržovať. Dobre, poďme ďalej.